Detox na Európe 2. Čaute, alebo teda dobrý deň, milí televízni diváci, sledujete Európa 2 má talent. Táto show je absolútne jedinečná, originálna a nič lepšie nemôžete pozerať práve v tejto chvíli. Máme tu dvoch kandidátov. Jožka, Jožko. Jožka dokáže toto. Jožka. Koš! Jožko, poď sa predviezni, možno sa Jožko teraz ešte predviezne, že sa pripravuje svoje veľmi zaujímavé vystúpenie, nevadí. Ako sa cítiš, Jožinka? Cítim sa skvele a chcem pozdraviť moju rodinu, starku a želám si svetový mier. To musíš je ukázať, vieš, aby to bolo autentické. To je ono. Tak Jožko, pripravený, ideš na to. Veľmi vtipné video ste práve videli a teraz ideme teda k výsledkom. Teraz volám dvoch finalistov Jožku, Jožka. Jožka, čau. Jožko tu je, len ho nevidíš, vieš? No a víťazom sa stáva Jožko. Musíme ho nájsť, lebo nám zmizol.